Je posledný deň v mesiaci apríl. Vitajte pri aktuálnych správach. Podpredseda vlády Srbska a budúci premiér Miloš Vučević dnes vyhlásil, že sa aktuálne rieši žiadosť, aby zasadnutie zhromaždenia Srbska bolo zajtra 1. mája, kde bude odprezentovaný plán práce a návrh na nové zloženie vlády. Siniša Mali je navrhnutý na prvého podpredsedu vlády a ministra financií. Podpredsedom vlády a ministrom vnútra by mal byť Ivica Dačič. Podpredsedníčkou vlády a ministerkou ochrany životného prostredia a vodohospodárstva sa pravdepodobne stane Irena Vujovičová. Na ministra výstavby je navrhnutý Goran Vesič, ministerkou baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová, minister vnútorného a zahraničného obchodu Tomislav Momirovič, ministerkou spravodlivosti by sa mala stať Maja Popovičová, ministerkou štátnej správy a lokálnej samosprávy sa stane Jelena Žaričová, Kovačevičová a tak ďalej. Tieto návrhy zverejnil mandatár na zostavenie novej vlády Miloš Vučević a mandatárkou na zostavenie pokrajinskej vlády v Novom Sade je Maja Gojkovičová. Prezident Alexander Vučić prijal dnes na návšteve veľvyslancov ázijských krajín. Pri oficiálnom obede rozobrali témy ako výzvy, s ktorými sa stretáva Srbsko, hovorili o regionálnych a geopolitických otázkach, o tlakoch, ktoré zažíva srbský národ a ako Vučić uviedol, je hrdý, že s ázijskými krajinami má Srbsko pekné priateľské vzťahy založené na úcte, morálke a civilizovanom svetovom poriadku. Plyn pre priemyselných spotrebiteľov, ktorí využívajú 85% tejto energie v Srbsku, bude od zajtra lacnejší o 15%. Pre ostatných spotrebiteľov ostáva cena rovnaká. V budúcom roku by sa mali konať nové rokovania s podnikom Gazprom o zabezpečení zemného plynu a existuje možnosť, že cena bude priaznivá a že bude priestor na zlacnenie plynu aj pre bežných spotrebiteľov. Ako vyhlásila zakladateľka portálu Energia Balkánu Jelica Putnikovičová, dobrou správou je, že je plyn teraz lacnejší na európskom aj svetovom trhu a že zásob je dostatok. Verejný podnik Cesty Srbska pripravene a organizovane očakáva zosilnenú intenzitu premávky počas prvomájových a veľkonočných sviatkov. Ako aj po minulé roky, aby sa zabezpečila plynulá doprava, zintenzívnené sú služby na mýtnych staniciach, kde je zvýšený počet pokladníkov a všetky kanály na zaplatenie cestného mýta sú vo funkcii 24 hodín denne. Z podniku Cesty Srbska odporúčajú vodičom, aby kvôli rýchlejšiemu prejazdu cez mýtne stanice využívali ENP, teda elektronickú platbu, ktorá výrazne skracuje prejazd a v podstate auto prejde cez ENP jazdný pruh bez čakania, pričom tento elektronický spôsob platby je o niečo lacnejší. Ešte čo sa týka cien pohonných hmôt, Eurodiesel bude stáť 205 dinárov, čo je o 1 dinár lacnejšie než doteraz a benzín zdražie o 4 dináre za liter a jeho nová cena je 202 dinárov. Tieto nové ceny platia od dnes do 10. mája. Od stredy 1. mája do utorka 7. mája budú voľnejšie dni, keďže sa blížia prvomájové a pravoslávne veľkonočné sviatky. 1., 2., 3., 4. a 6. mája Všeobecná služba Domu zdravia v Starej Pazove bude mať službu od 8. do 14. hodiny. 2. a 4. mája bude mať službu aj patronážna služba pre všetky novonarodené deti od 8. do 14. hodiny. 5. mája od 8. do 14. bude mať službu aj pediatria v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach. Lekárne budú otvorené tak, ako ordinácie. Služba rýchlej zdravotnej pomoci robí non-stop. Verejnokomunálny podnik Čistoča od 1. do 7. mája nebude vynášať smetie z domácností, budú vyprázdňovať iba veľké a podzemné kontajnery. Tržnice budú počas prvomájových sviatkov riadne otvorené a počas Veľkej noci budú zatvorené. Pohreby nebude možné vykonávať 1., 3. a 5. mája. Parkovanie bude bezplatné od 1. do 7. mája do 7. hodiny ráno. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia bude zatvorený. Prípadné poruchy môžete hlásiť na týchto číslach 310 330 Stará Pazova,
321 265 Nová Pazova a 340 370 Staré Bánovce. Dopravný podnik Lasta sa bude riadiť nedeľným grafikonom a od 7. mája začne s riadnym harmonogramom. Zatvorené budú aj škôlky, školy, banky, knižnice a pošta. Andrej Filko je Staropazovčan, ktorý navštevuje 4. ročník gymnázia v Sriemskej Mitrovici odbor jazykovo-spoločenský. Spolu s kamarátmi, spolužiakmi Dušanom Došenom a Andrejom Iličom na 7. ročníku súťaže regionálna app výzva, ktorú organizuje Telekom Srbska, MTEL Bosny a Hercegoviny a MTEL Čiernej Hory, a kde bolo 15 tímov, zvíťazili so svojou ideou mobilnou aplikáciou s názvom Be Quiet, ktorej úlohou je stíšiť telefón na miestach, ktoré užívateľ označí ako dôležité. Ich mentorkou bola profesorka informatiky Náda Miškovičová a všetci ako odmenu získali výlet do Barcelony. Tam sa zúčastnili na konferencii Of Barcelona, ale mesto si užili aj turisticky a vrátili sa plný príjemných dojmov. Včera večer v knižnici Dositea Obradoviča publiku svoju knihu s názvom Denník jedného dospievania predstavila autorka Ľubica Žikičová z Kragujevca. V publiku okrem iných boli aj žiaci, druháci ekonomickej školy, ktorí takto strávili vyučovaciu hodinu srbského jazyka. O príjemnú atmosféru sa postarala aj folková skupina Kordun z Indie a hostiami literárneho večierka boli Gordana Martinovičová, Vujanovičová, Milena Severovičová a Stojan Prodanovič. Poučný príbeh opísaný v knihe sa týka mladíka a jeho rodiny, mladíkovho dozrievania ako duchovného, tak aj intelektuálneho. Menia sa tu perspektívy dieťaťa a dospelého, ktoré sa vzájomne prepletajú. Autorka Žikičová už napísala viacero kníh prózy aj poézie, uverejňuje svoju tvorbu v časopisoch a za zbierku poézie Odaje od Machovine získala aj cenu Pakračky dekret. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vypisuje 14. ročník fotosúbehu. Tentoraz si zvolili tému Dobové fotografie znázorňujúce športový život vojvodinských Slovákov v minulosti. Ak máte doma akékoľvek staré fotky, ktoré zachytávajú roky dávne a minulé pri športe, zapojte sa do súbehu, ktorý je zameraný na podporu archívneho materiálu a zachovanie našej minulosti. Fotky so všetkým, čo súvisí so športovou tematikou, môžete posielať na adresu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade do 31. júla. Ku každej fotke je potrebné priložiť krátky popis, čo fotografia znázorňuje a kedy asi vznikla. Originálne fotky budú majiteľovi vrátené. Účastníkov fotosúbehu čaká vyhodnotenie, odmeny a získané fotografie budú zaradené do elektronickej databázy Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Pre mnohých bol dnešok posledným pracovným dňom v tomto týždni, pretože sa blížia prvomájové sviatky a hneď po nich pravoslávna Veľká noc. Kolegyňa Ivana Lukinová v uliciach Starej Pazovy zisťovala, kde sa spoluobčania chystajú osláviť 1. maj a najčastejšie odpovede boli tieto. Doma, v pokoji s rodinou, na dvore, ďalej Vinohrad, Frušká hora, Dunaj, spolu s kamarátmi na chate alebo výlet v Srbsku. Ako pre RTV Stará Pazova povedala Zorica Pantovičová z cestovnej kancelárie Odisej, v Srbsku sú najnavštevovanejšie lokality Golubačka Tvrďava, Pivnice pri Negotíne, Sombor, Kláštor Koviľa, Vršac alebo v poslednom čase aj Karaďordevo podzemné mesto. Mimo hraníc sú to najmä Ohrid alebo hlavné mesta okolitých štátov. Či si už vyberiete súkromné miesto, kúpele, les, kláštor alebo rieku, hlavne tieto sviatky prežijte zdraví, v pokoji a pohode, aby ste si oddychli a nabrali nové sily. Na Belehradskom maratóne sa už tradične zoskupí veľký počet bežcov domácich, ale aj zo zahraničia a tohto roku to bolo až okolo 13 tisíc účastníkov. Tentoraz sa opäť zúčastnili aj členovia Združenia detí s achondropláziou Srbska a ich priatelia, ktorých cieľom nebolo zvíťaziť, ale zviditeľniť tieto deti vo verejnosti. Zúčastnili sa v behu spokojnosti, kde sa zoskupujú tí, ktorí nemôžu rýchlo behať, ale sú súčasťou najväčšej športovej maratóny.
manifestácie v krajine. Trasu si prešli svojim tempom. Ako povedala Jelena Chaďasia zo Združenia detí s achondropláziou Srbska, pomoc pri organizácii im poskytli rodičia detí aj početní dobrovoľníci. Dosť účastníkov tu bolo z Belegiša, ktorých zorganizovala Emília Rankovičová. Zmyslom ich účasti bolo ukázať verejnosti, že deti s achondropláziou sú úplne rovnaké ako ostatné deti a že na výške postavy nezáleží. Streda bude v Starej Pazove podľa meteorológov oblačná, bez slnka, s teplotami od 14 po príjemných 25 stupňov. Mierny vietor pocítime z juhovýchodu. A ešte pohľad do vojvodinského kalendára. Dnes má meniny Miroslava. Pri zajtrajšom dátume 1. máj je uvedené Sviatok práce a meniny oslavuje Filip. Želáme vám príjemný zvyšok dňa a pekné prvomájové oslavy.